To videa dneska si zahráme Puppet hokej, takže si môžeme ísť zahrať, no. Dneska dúfam, že vyhrám, lebo včera som hral a natáčal som to. A v semifinále, že proti Amerike som vyhral, že 8-1. To môžeme ísť na prvý zápas. Bum! To bum. Kanada, poďme. Čo je Kanada? Bum! Gól! Keby tu neboli tieto blbosti, tak by som už vyhrával 5-0. Áno, tak sa mi to páči. Tej to je. No. Hej, ale. Hej. Padni tam. Ja blbec. Ja som dobrý blbec. No. 6-3. Tak to som si strapnil teda. Hej. Prosím. Yes, od 6-3. Tak nič mám. To nič. Ideme spolu. Reklama. Reklamy. Sme poslední. My sme poslední. Ideme to kam. Ideme to proste vyhrať. Ideme na prvé miesto. Bum, je tam gól. Je tam pad. Čo nevyhrá, že by sme aj postupili z tej skupiny nečlen. Však my ani nepostupíme, budeme poslední proste. A však sa... Gól! Konečne. No, gól. Je tam! Aspoň 3 body mám, konečne. Aspoň mám 3 body. Počkaj, prti. No. Ja to preskočím, Dražko. Braši. Sedem 3, ja som zvolil 6-3. Okay. Fakt, akože štvrtý sme tam. No, tak z Kanady na posledné miesto. Keby sme neprehrali 6-3 teda. Ty Češi. Nebolo už. Dáme. Hej, ale však, a pozrite sa, aký mám výskok. Ale však, čo robíš? Potom! Chcem to vyhrať, nie nejaký Češi. Viem, že sú doma, ale možno na to kakať, ne? No. A teraz ešte musíme na to... Nie. Čo robíš? Remíza, fakt. Lebo ten pokakaný lak tam musel byť, že? Jaj. Zas reklama. Co ty zmáno? Nemáte šancu. Tak ja som to dobre vynechal teda. Ten a zázlak. Hej, ale už. Dobrá. Gól. Poďme Slovákia.
Ale však tam, hej. Ty vole, prečo som bráne zamrzlý? Prečo nemôžem byť pred bránou? Bum! Tak to sa mi dobre vnústro. Super. Robím si srandu a dal som si z toho vlastne gól teda. Dobre. Gól! 5 sekúnd do konca! Vypadíte po gól! Dobre, 4-3, ledva. Keď chcete, aby som toto hrával, dajte like a odber. Keď tu bude 30 odberateľov, budem toto dávať. A to mám stiahnuté. Dobrý gól. Tak ja som dol. Máme druhý hen a Kanada štvrtá. Comeback. Ukážeme, jak sa im to robí hen. Pozrite sa až tam. Až kam. Po tribúnu idem. Hodná tribúna. Zmrznutý, jak zmrzka. Pozri, s týmto veľkým ti dám. Neviem, prečo sa už tak rýchlo zmení. Hejo. A pozor ešte na norov, ty vole. Ale pozor na norov, si 3-0 na 4-3 robíš. Hej, ale toto ma už nebaví do ryti. Prepačte. 5-3-0 na 5-4. Super. Ďakujem. Ďakujem, braši. Ďakujem. Haaland, chod dôž. Mám rád Haalanda. Mám rada. To na štvrtom. Super. Proti Dánom a potom Rakúsko, to bude posledný zápas. Super. Ti z toho hokejku. Hej, ale Tiger. Čo si, prosím ťa? Z logické záhrady, prosím ťa. No vidíš to, ani Slimak ťa nemá rád. A zlo sa ťa nestarajú, že máš podobnú novú teda. Ani nechce. Poďte sa lej ako Peterica. Dobre, Peterica, Peterica do vlastnej brány, super. Dobrá. Prosím. Ne! Golela. Po 3 sekundy. Fakt ako pred koncom. Ďakujem. Fakt, 2 sekundy mohli. 6 sme. Tak my ani nepostupíme, musíme vyhrať nad Rakúskom, inak sme... A to aj vyzerá, že by sme vyhrali teda. Som dobrý slabý. Čo som mňa, bráško? Čuje? Ja som nejak pidi. Vaši. Som rýchle jak Tatar. Dobre, rýchle som jak Tatar a dám si helmu do hlavy. Helmu si dám do hlavy a do vlastnej brány, super. Ja neviem čo. No! To tam padne. Najlepšie byť, keď je pred bráne byť. Pobraniť. Áno! 3-2, ale neviem. To ledva postupím, podľa mňa. Štvrtý, dobre, ešte, že... Dobre. Lebo štvrtý postupujú. 4 postupujú. Tak ale ty...
Ty si normálny, bráško? Dobre. Budem sa mu smiať raz. Preto sa mu smiať nebudem teda. On mi nahrá a ja dám gól. Tak nič. Bráško, na. Na. Ty... Čo si, ty vole, posilou nebol? Tak. Hej. Počkaj. Go! Bum. Nad. Pán, to budeme až taký. Jakob, ja nejsom čo som ja, kavovar? Aško, ja nejsom detko. To je fakt. Ideme dole? To nič, no. Ideme v Nemecku. Trvila nad Kanadou. Takže to... Kanada strelila za 6-3. A Nemecko vyhralo nad Kanadou, takže... Movie. Ale vyhralo nevím. Štefánik, ty vole, vyhrá. Až fúzi jak toto, z horného dolnej. Pome. Ten prd. Gól! Bum. Tung, sahur. Tralarero, tralala. Chimpanzini. Bananini! Anito bombanito. Pome krokodil bombardino krokodilo. Dále pod tlakom a Češi dostanú vyprask. Facky dostanú. Okay. Kúkajte, naši. Dobre. Bum, patapim. Pome už. Češi, dostanú. Áno. A so zlomenou nohou ti dám trocha. Tak, ty si dobré. So zlomenou nohou ti dám gól. 5-1, chlapci. Nastydíte sa. Dobre. Sme majstri a ešte mi tu nejaké tucky Sme majstri sveta v roku 2015. Tak to sme už 10 rokov. Takže ja som sa práve narodil. Dobre. Ideme domov. Takže ďakujem všetkým, že ste to dopozerali až sem. Dajte like a odber, budem veľmi šťastný a uvidíme sa na budúce. Čaute!